Ahojte, dnes vám pridám recept na cviklové latte. Použila som surovú cviklu, ktorú som rozmixovala. Ak chcete, môžete použiť len šťavu, ale ja som dala aj dužinu. Celé som si to takto rozmixovala. Teraz si dám cviklu trošičku prehriať a pridám ostatné ingrediencie. Ako ste si mohli všimnúť, mám tu muškátový oriešok, s tým narábajte veľmi opatrne, mletú škoricu dám a zázvor. Tú škoricu môžete dať aj celú a chvíľočku ju prehriať v cviklovej šťave. Ešte pridám za malú lyžičku medu a môžete dať vanilkový struk alebo vanilkovú pastu na ochutenie. Miesto mlieka použijem tento ovsený nápoj, taktiež môžete zameniť za mandlový nápoj alebo kokosový. To už zasa nechám na vás. Teraz si po trošičke popridávam koreniny. Asi tak na špičku malej lyžičky pridám trošilinku takto zázvoru. S tým zázvorom tiež opatrne, pretože je dosť aromatický. Keď dáte veľa, tak to bude také nemoc dobré, príliš silné, štiplavé. Takže štipku zázvoru, úplne málilinko muškátového oriešku. S tým si naozaj dajte pozor. Ten muškátový iba takto máličko. Kto chce, môže si pridať aj trošku mletých klinčekov. Je to stále na vás, že ako si to ochutíte. Škorice dávam takéto množstvo. Teraz zahrejem a nechám prevoňať. A medzi tým si dám zohrievať aj ovsený nápoj. Pridám si aj med, trošku premiešam. A taktiež vanilkovú pastu. Čo sa týka toho ovseného nápoja, tak nemusíte ho nechávať prevrieť, iba zohriať približne medzi 70 a 80 stupňov. Skrátka krátko predtým, ako by začal vrieť, odstavíte a potom už len môžete napeniť. Koreniny už voňajú v cvikle, to už môžeme odstaviť. Cviklu si prelejem, môžete použiť kanvičku s takýmto hrotom, alebo keď máte džezvu, lepšie sa vám tak bude prelievať. Na napeňovanie použijem takýto napeňovač na baterky. Môžete si kúpiť, keď náhodou nemáte kávovar s tryskou. Pokiaľ máte kávovar s tryskou, tak si buď klasické mlieko alebo tieto rôzne rastlinné verzie viete napeniť priamo v tej tryske. Teraz napením ovsený nápoj. Môžete si dať do vyššej nádoby alebo aj takto priamo v tom hrnci si to ja zvyknem napeňovať. Takto namočíte a už len peníte. To napeňovanie nechám na vás, záleží ako hustú chcete mať penu. Čím viac budete tomu venovať, tak o to bude nadýchanejšia. Keď už to mám hotové, nalejem do pohárika.
Postupne vám pridám aj recept na matcha latte, na kurkumové, čaj latte a perníkové. Takže teraz už len nalejem do pohárika. Na spodu zostáva pena vždy trochu väčšia. Pri vrchu je taká jemnejšia. A teraz už len pomaličky prilejete rozmixovanú cviklu. Snažte sa liať tak tenkým pramienkom a pekne sa vám to potom oddelí. Takže vidíte, stúpa pekne hore. Takže hotové vyzerá takto. A už je na vás, či si ho vypijete len tak samotné, alebo si k nemu ešte niečo malé zobnete. Vyskúšajte, prípadne mi napíšte do komentára, že čo by som ešte mohla vyskúšať a pridať vám na to postup. Ahojte!